You have helped bring freedom to my people. How can we repay you? Can you spare a guide? We need to travel east to Pacamayo Valley. I will send men with you, but be careful. The mountains are treacherous this time of year. We'll take our chances. Good luck, General. Ahojte, ahojte. Vítám vás konec lepkou ďalšej časti na hru Age of Empires 3. Ešte k vysvetleniu tej minulej časti, táto misia mala jeden obrovský bug, že ak ste extrémne rýchlo nezlikvidovali ten command center, tak to proste seklo, ako ste videli aj na tom videu predtým. Takže preto nastal ten problém, ani som sa s vami nerozlúčil, takže ešte za minulú časť, ahojte. A s tým, že pokračujeme teda ďalej. Dajme tomu, že sme to teda zničili, no to nebolo ťažké už potom ani zničiť, ako náhle už to bolo takto pod útokom. A ten bug hry tam spravil proste celkom dosť veľký problém. Preto sme teda až tuto. S tým, že aj 3 mortars, to sa mi páči. Alebo niečo iné. Advanced mail, to sa tiež hodí. Ten sa používa skoro vždy. Tak, a poďme teda ďalej. Pomohli sme mu teda poraziť Španielov. A ideme teraz do hôr. There's a pass up ahead. See it? Are you sure this is the trail? Does it matter? The Bone Guard army is behind us. We're going forward. Una hot end. Jaka tempies. Ike. Jaka armada je za mnou, hej. This cold is worse than I hoped. Ike. We won't last long out in the open. Jaka tempies. Ike. Jaka tempies. We can take shelter in that cave. Ike. Jaka tempies. We can't stay here for long if we want to stay ahead of the enemy army. Ike. Jaka tempies. Ja už pokračujeme. Ike. Stop that scout. If he reaches the Bone Guard army, they'll be able to move forward. Ike. Jaka tempies. Ike. Jaka tempies. Curry wins. Curry wins. Ike. Pri. Jaka tempies. Ike. Jaka tempies. To by to zase nejaký ohniček. It appears to be a shortcut. Ike. It looks dangerous, but it could save us some time. Ike. Yes. I'm going right. Deem, jaka tempies. What can I do? I'll do it. Ja ho musím chytiť. O, tu už je tá armáda, hej? Paráda. No zatím dobrý. Fúha, no tak oni sa proste posunuli prvom, čo sa dá robiť. A umrela dosť v ovom mieste. Šup, šup. The main army, another scout. We need to keep him from reaching the main army. Jaka
atentos. ¿Y qué? Llega atentos. Curry Winthrop. ¿Y qué? Cato. Llega atentos. ¿Ring? ¿Y qué? Cato. Llega atentos. ¿Y qué? Llega atentos. Yes. ¿Y qué? Llega atentos. ¿Y qué? Llega atentos. Tak zatiaľ by to šlo. ¿Y qué? Una hora. Llega atentos. ¿Y qué? Those ruins will give us some cover from the storm. ¿Y qué? Llega atentos. To dúfam. Llega atentos. Budú sú všetci plní. I'm going now. Musím sa vrátiť. Tak možno. ¿Y qué? Una hotline gato rat. Curry Winthrop. Llega atentos. Gato rat. ¿Y qué? Llega atentos. Už vidím náš ohýnek. Llega atentos. What can I do? BM. ¿Y qué? Llega atentos. Another shelter. Get inside before we freeze to death. I'm ready. I'll do it. Una hot and yeka tentes. Dobre. Ike. Curry. Yes. Right. Yeka tentes. Parada. Zatiaľ to nejako zvládam. To bude asi dosť rýchla misia. Tým scoutom je to dosť špatné. Myslím asi jak na polke života. There's a cave up ahead. We can recover in there. Tak, fu. Musíme späť.
Decadentes. ¿Y qué? Tak, môžeme. Decadentes. ¿Y qué? Decadentes. ¿Y qué? Curry Winthrop. To má někdo býval. Skočno. Tak se to oheň zrovna nefunguje. I'm going now. Nějaký husár nám jde naproti. Myslím, že si ho počkám. Já nevím vůbec, kde je ta armáda. Tak môžeme. To je fakt tu nejaké peklo. Další skautík. Prý. Zaskovať. Poďme. No už tam budem konečne. No, super. Kok, co to je armáda? Musíme tam. Dobrý, ale to bolo celkom dosť krátke, tak si dáme asi rovno ďalšiu. To asi nič mať nebudem, čo? Nie. Á, inkovia. Super, že sme predbehli ten kruh. The Inca still live. This place, is it real? Hold your fire. My name is Amelia Black. I know who you are. You are the descendant of the knight who saved my people long ago. This battle was years in the making. What battle? Look there. The circle comes for the water. The water is not important. My people must come first. Help us defend the last city of the Inca, Amelia Black.
Budem sa snažiť. Tak ideme to brániť, teda. We've got to strengthen the defenses of this Inca city however we can. No one will be able to build an artillery foundry in these high mountains, but the Inca tell us they know a way a cannon can be hauled here from the coast. Jay. Yes. Hunter. Jaká pevnosť dokonca, aj? Nemôžem stavať ani hradby, hej. To fakt? Okej. Tak to čo máme, tak to aspoň vylepším. Prišiel ako Rusová. Zeravý, ako to chcem spraviť. Nebudem mať to. A keď tu budem mať takú dieru v hradbách. Že hrad by som posilnil. A vy máte byť s nimi. Tak. Tak to by to šlo. Osem artilérie. A postavím toto. Priveziem psa. Si drevo. Dobre, v prvom rade budem si zlikvidovať Rusu. Čo mám tuto ževraj.
A malú dieru zabezpečí tam. First cannon, or about halfway to the Inca city. Yes. I mean so. He wins. Yes. I mean so. Si som narazil na nejaký problém. Tak. Zaujímavé, kam budem chodiť na drevo a také veci. Počne, že jedna z tých templov už mám zlikvidované. Tak. Commandament, Lion. Yes, he was. Yes. Dobre, keď už mám nejakú tú artilériu, ma tak napadá, že by som mohol skúsiť zlikvidovať tri majstrov Rusov. Keď mám proste armádu skoro žiadnu. A tak aspoň som to vyskúšal. Zatiaľ asi takto. Vrejme si ešte aj takto orange
Discovery. To vylepšíme. A on už tam utočí, tak to rád vidí. Potřebujeme vlastně na lepší dobu ještě maso. No dáme si balóny, protože já vůbec nevím, jak to vyzerá. Ta situace. Asi takto. Ready. Yes. Commandment. Foster. To drevo, protože nám to vůbec nepracuje. Se trošičku přesunout. Je to kruh Sarusou. Tak. A myslím, že ten Falcon to by mohlo dobře pomoct. Oh my god. Yes, Commandment. Yes. Avance. Command. Lion. Ready. Iwis. Yeah. Commandment. Lion. Yes, yes. Iwol. Lion. Iwis. To zase jsme prýst. Nezrá to tak, že tu největší armádu jsem porazil právě. Approaching cannon from enemy patrols. Tak, postará Saurusou. Paráda. Máte tu něco zajímavého, či len armáda tam spala zjavně. Ready.
Paráda. No tam asi iba nespí, tam niečo musí byť. Je fakt čudné, že od ťa to stále niekto chodí. Myslím, že to niekto je. Dosť by ma zaujímalo, kam zmizla Amélia. Ko len tak náhodou. Už nemáte co kopať, hej? Ready, Ewol. Kam zmizla Amélia? Yes, yes. To je tam zaseknutý. Yes. Menšíme z výšky. A fakt neviem normálne. A tu je! Čo tam oni majú? Potrebujem jednoho dobrovoľníka. Ale ne, noho, to stačí. Tak. Asi druhý Town Center. Lepšíme si toto. A objednáme si 6 mušketírov. Factory. Tak. Tak, odchádzame. Už som sa teda postaral o jednu frakciu na tejto mape. Ešte to tu nejako pravím. Už som sa mohol skamaradiť s indiánmi. Kde ten Mortar? Paráda. Všetci chodia rýchlejšie, tak to je dobré. Super, máme ďalší Town Center. Bude náhodou s niečím nám problém, tak ich pošlem tam. Ten Ink je celkom akčný. Tak pozerá. Máme továreň. Máme. Nejakú tú armádu tiež máme.
Tak. Čo, tá lama to nejak nedáva, alebo čo? Okej. Okay. A to sa stáva. To bude možno rýchlejšie. Nedal dobre. tak, čo tu budeme potrebovať? Asi toto má ešte. Alebo skôr na drevo, je tu drevo? Je tu drevo. Nejaké domečky postaviť. A super. Môžeš ísť. Tak, továreň máme. To je asi drevo. Aha. Takže tu tí Rusi budú takto stále chodiť, hej? Nikto za mne čaká. To budem musieť nejako porešiť, lebo toto není dobré. To uložím pre istotu. Tak. Nakoniec predsa tu budem musieť mať nejaké vojenské vecičky. Tu sme nejakým ťažkopádnym útokom. Ešte aj kostol by som tu rád. Takže potrebujem niekoho na liečebné procesy. Čo sa tu páli? Aha, tu zostal kúsok hradby, hej. Tak, fajn. Fajn. Yes, Imena so. Avance! Iwol. Tak tam zdrol. Focus there. Dobre, nechám tu posádku z 5 vojakov. Fajn. A 5 tých kanónov.
Tak, já budem produkovat artilériu. Tak, a můžete mi potom boskat. Bože, ale on má strašně obrovskou armádu, to neskočí. No, mě by zajímalo, kam mi zase zmizla Amelia. Jsem totiž někdy někam poslal, ale už mi nemůžu najít. Nevím někdo kde je. No bude asi tu, že? No jasně. Pojď bližše. A jdu. Tak, paráda. Musím si vylepšit tak trošku. Paráda. Někdo se někde nudí. Aha, jsme tam mali nějaké občana, hej. Dobrá, já tu dám rovno aj další věžičku. Tak ještě dvě artile, tři. Tak ještě vlastně jedna tým pádem. Má by som to mať. Můžeme se postavit čo najskôr. Tak kde dve rakety? To by ma zajímalo, ako sa sem dostala táto jednotka. Čo mi chýba? Drevo. Mám málo drevo. A tak to nechám tak. Medrůtováreň? Tak medrůtováreň, proč ne? Kdo se nudí? Ty se nudíš. Drevo. To mi dost často stávalo, že jsem zastával akoby tě svoje jednotky vždy. Tak na drevo. Excellent work, man. Jo. Pojďme na to. Una hoten, jaka ty ke? Jaka ten ke? Yes, I wall. Postavíme nějakých lidí. Vyzerá to, že aj on točí, tak to mám raz. A pojď s tím kanónem. Choď na drevo. Máme všetky. Artilérie jsem se na životě ještě nemal. Ta pevnost padne, no ne, hned.
Výborný. Stačilo spravil len toto aj. OK. Voda z fontány. Your people fight well. This is not over yet. Beaumont escaped with several barrels of the water. We've got to stop him. The circle has blocked the eastern pass. You cannot follow. Now that they have the water, they will assemble in the ossuary. It is their stronghold, near Havana. Then we'll follow him there. So, you believe in the legend of the fountain's water? I don't know what to believe. But what will the world be like if Beaumont lives forever? Aha, že nesmrtelný nejaká voda. Tak to chápem, že ho chcú zastaviť. Fajn. Pozrime sa, či si tu môžeme ešte niečo vylepšiť, ale... Jo, môžeme. Dobre. Dáme si toto. Takú zmenu drobnú. A novú kartu si vezmem. Som ešte nepotreboval nikdy. Skôr aj asi tú loď. Pretože tými loďami je to také na nič. Fajn. Dámy a páni, tu si ale tú časť skončíme. Dúfam, že sa vám páčilo, nechajte nejak ten like, ten koment, nejak ten odber. Dúfam, že sa mi to už nikdy tak nejako nezasekne. A sa vidíme u ďalšej časti. Zatiaľ. Čau, čaute.